Zdravás, Svätá Matka, Ty si porodila kráľa, ktorý večne vládne nad nebom i zemou. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, Pána s vami. Milí priatelia, spolupútnici, drahí bratia a sestry, milí náš sprievodca Karolko, všetkým vám prajem požehnané dobré ráno tu vo Fatime, ďaleko od nášho domova, ale blízko neba. Toto skoré ráno začíname tu, na tomto najmilostivejšom mieste, kde sa Panna Mária zjavila trom pastierikom. Tu sa otvorilo nebo a práve na tomto mieste budeme aj my sláviť najsvätejšiu obetu, aby sme na tomto mieste z neba prijali ten najvzácnejší dar, ktorým je Ježiš Kristus. Nezabudnite na svojich drahých, blízkych, priateľov, dobrodincov, príbuzných, na chorých, na tých, ktorí vás prosili o modlitbu. Práve túto svätú omšu obetujte na tento konkrétny váš úmysel. Ja sa budem modliť a prosiť Pána a budem obetovať túto svätú omšu za úspešnú operáciu a za uzdravenie. Teraz si oľutujme všetky naše hriechy, previnenia, aby sme s čistou dušou slávili tieto sväté tajomstvá. Pane Ježišu, Tvoja Matka Mária bola nepoškvrnená, nad nami hriešnými, Pane, zmiluj sa. Tvoja matka ťa s láskou prijala, sprevádzala ťa na životnej ceste a verne stála pod krížom, keď si za nás zomieral, Kriste, zmiluj sa. Svoju matku si vzal do neba, aby bola našou kráľovnou a orodovníčkou, Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Modlíme sa. Pane a Bože náš, dopraj nám tešiť sa zo stáleho zdravia tela i duše a na mocný príhovor preblahoslavenej Panny Márie ochraňuj v ťažkostiach tohto života nás všetkých a prived nás do večnej radosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. Keď bol Ježiš vzatý do neba, apoštoli sa vrátili do Jeruzaléma z hory, ktorá sa volá Olivová a je blízko Jeruzaléma vzdialená toľko, koľko je dovolené prejsť v sobotu. Keď ťa prišli, vystúpili do hornej Siene, kde sa zdržiavali Peter a Ján, Jakub a Ondrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfejov, Šimon Horlivec a Júda Jakubov. Títo všetci jednomyselne zotrvávali na modlitbách spolu so ženami, s Ježišovou matkou Máriou a s jej bratmi. Počuli sme Božie slovo. Blahoslavená si Panna Mária, lebo si nosila syna večného Otca. Blahoslavená si Panna Mária, lebo si nosila syna večného Otca. Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice, hľa od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sväté je jeho meno. Blahoslavená si Panna Mária, lebo si nosila syna večného Otca. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Blahoslavená si Panna Mária, lebo si nosila syna večného Otca.
mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Blahoslavená si, Panna Mária, lebo si nosila Syna večného Otca. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Blahoslavená si, Panna Mária, lebo si nosila Syna večného Otca. Aleluja, aleluja, aleluja. Zdravas, Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami. Aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Boh poslal anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi a meno panny bolo Mária. Anjel prišiel k nej a povedal: Zdravas, milosti plná, Pán s tebou. Ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Počneš a porodíš syna, dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi: Ako sa to stane, vedia, muža nepoznám. Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba, moc Najvyššieho ťa zatieni, a preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. Aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe. Už je v 6. mesiaci a hovorili o nej, že je neplodná, lebo Bohu nič nie je nemožné. Mária povedala: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Anjel potom od nej odišiel. Počuli sme slovo Pánovo. Milí spoluputníci, bratia a sestry, v istom vlaku cestoval misionár, ktorý sa modlil breviár. A mal v breviári založený obrázok, ktorý počas tej modlitby mu vypadol na zem a bol tam v kúpe taký maličký chlapček a ten obrázok zdvihol a pýta sa: A kto je tá krásna pani na tom obrázku? A ten misionár mu hovorí: To je moja mama. A ten chlapec sa ešte raz pozrie na ten obrázok, pozrie sa na neho a hovorí mu: Ale veľmi sa na ňu nepodobáš. A ten misionár s takým úsmevom mu hovorí: Celý život sa snažím aspoň trošku na ňu podobať. Drahí bratia a sestry, aj my prichádzame na toto miesto, aby sme sa aspoň trošku priblížili k našej nebeskej matke Pane Márii. Nie len fyzicky, že sa približujeme k miestu, kde sa ona zjavila, ale chceme sa k nej priblížiť duchovne, čiže chceme sa trošku viac na ňu podobať. Čo to znamená podobať sa Pane Márii, našej matke? Znamená to ešte viac milovať jej syna Ježiša Krista. Ona
je výnimočná medzi ľuďmi, pretože najviac milovala Ježiša Krista. Nikto tak nedokáže milovať Ježiša ako ona, pretože ona bola jeho mamou, jeho mamičkou, čiže to je ten jeden dôvod, ale zároveň ho prijíma vo svojom živote ako Božieho syna, ktorého tiež miluje dokonalým spôsobom. A preto my, ľudia hriešni, sa snažíme aspoň troška približiť k tejto láske, čiže snažíme sa podobať na ňu, aby sme vo svojom živote mohli plniť Božiu vôľu, aby sme aj my mohli zosúladiť tie naše rozhodnutia s tým zámerom a plánom, ktorý má Boh s nami i s ľudstvom. A možno takým prostriedkom, ktorý nám dáva toto miesto, aby sme sa mohli pripodobniť Ježišovej matke, je modlitba svätého ruženca. Tak ako aj v Lurdoch, tak ako aj na inom mieste, a zvlášť tu vo Fatíme, nám fatimské posolstvo pripomína a povzbudzuje nás, aby sme sa modlili svätý ruženec. Určite ste tu niektorí, ktorí patríte do ružencového bratstva, ktorí sa radi modlievate svätý ruženec. Možno sú tu takí, ktorí sa svätý ruženec modlievajú občas, a možno sa nájde aj taký, ktorý ten ruženec tak troška vynecháva alebo nemá k tomu taký vzťah, alebo pokladá túto modlitbu za nejakú nudnú, za modlitbu, ktorá je určená pre staré babky. A práve tu vo Fatime si tak môžeme uvedomiť význam tejto modlitby, ktorou skutočne sa pripodobňujeme Ježišovej matke. A ešte viac v nás a v našom živote silnie tá láska ku Kristovi. Je to skúsenosť, ktorú človek musí zažiť. A potom môže povedať áno. Modlitba svätého ruženca ma mení na lepšieho človeka, na lepšieho kňaza, na lepšieho manžela, manželku, syna, dcéru, na lepšieho kresťana. Vy určite poznáte meno Scott Hahn. To je známy apologeta, Američan, teológ, ktorý napísal veľa kníh, ktoré aj vy si v slovenčine môžete zakúpiť, alebo možno doma v knižnici. Máte veľmi zaujímavé knihy. Vieme, že on sa nenarodil ako kresťan katolík, patril do presbyteriánskej cirkvi, bol dokonca presbyteriánsky kňaz. A vzhľadom k tomu, že presbyteriáni sú protestanti, tak mal voči Márii určitý odstup. Neuznával žiadne dogmy, neuznával úctu k Pane Márii, čiže tak, ako on neskôr priznáva, ako tínedžer hanbil sa za svoju mamu. A tváril sa, že ju nemá. A on mal odmal babičku, ktorá zomrela. To bola jediná katolíčka v ich rodine, z jednej aj z druhej strany, čiže z otcovej aj z maminej strany. A tá zomrela, to bola veľmi tichá, skromná, nábožná žena. A zostali po nej nejaké veci. A medzi tými vecami bol aj rúženec. A on tie veci dostal, aby si ich ponechal na pamiatku. A on bol tedy ešte presbyterián, a keď videl ten rúženec, on dostal taký jed, zlosť, že chytil ten rúženec a on ho rozklbal, roztrhal ho a zahodil ho do koša. A ešte sa modlil: Pane Bože, vytrhni z pút katolicizmu moju babičku. A ako priznáva, v tej dobe ešte pokladal rúženec za akúsi prekážku medzi babičkou a Ježišom Kristom.
Ale v roku 1986 spolu so svojou manželkou sa stáva členom katolíckej cirkvi. Prechádza konverziou svojho života. Bol na jednej svätej omši, ktorá ho hlboko zasiahla. Bol tam náhodou, prišiel zo zvedavosti, že ako katolíci slávia bohoslužbu a bol úplne očarený krásou našej liturgie, textov a to naštartovalo takú vnútornú premenu jeho života. Neskôr hovorí, že zobral náhodne zase rúženec, ale už teraz ho neroztrhal, ale začal sa modliť zrnko za zrnkom. Na druhý deň to isté, na tretí deň ďalší. A tak sa už bez tejto modlitby Scott Hanna nezaobíde. A stala sa mu naozaj prostriedkom, ako sa aj on má približovať ku Kristovi skrze Máriu. Ako sa má pripodobňovať Márii a ako má rásť jeho láska ku Kristovi. Preto, drahí bratia a sestry, snažme sa aj my. Samozrejme, modlitba svätého ruženca je dobrovoľná. Nikomu nemôžete naordinovať povinne. Každý musí sám sa rozhodnúť, či sa budeme modliť, alebo ako sa budeme modliť, koľko sa budeme modliť. Vy, ktorí sa radi modlíte, pokračujte v tom. Nachádzajte silu, vyprosujte si mnohé dary, uzdravenia, obrátenia skrze túto modlitbu. Vy, ktorí ste v ružencovom bratstve, aspoň ten jeden desiatok, keď sa vždy pomodlíte, to bude stačiť. A vy, ktorí možno sa nemodlíte, tak aspoň ten jeden zdravasík si dajte ako predsavzatie, že každý deň sa pomodlím aspoň raz, že neuplynie deň, kedy by som nepozdravil panu Máriu práve cez túto modlitbu. A možno raz aj vy budete v rukách už držať pravidelne rúženec a budete v ňom nachádzať veľkú silu, pomoc aj v ťažkostiach, aj v trápeniach života, že vám táto modlitba sprostredkuje stretnutie s Máriou a skrze ňu s Ježišom. Lebo aj Karolko to pripomenul, toto námestie má krásnu architektúru, ktorá je pre mňa zaujímavá. Vždy, keď vstúpim na toto námestie, z ktorejkoľvek strany by sme prišli, či stadial, či od nášho hotela a zatvoríte oči, tak ono je tak prispôsobené, že sa necháte viesť len gravitáciou, kde vás to bude ťahať. A môžete mať zatvorené oči a bude vás to ako v lieviku ťahať práve na toto miesto. Ale zároveň vás to privedie aj k tej soche, ktorá stojí v centre toho námestia. A to je socha Božského srdca, čiže socha Ježiša Krista. Ten, kto kráča za Máriou, kto sa chce na ňu podobať, nájde vždy Ježiša Krista. Mária nás vždy k nemu privedie. Amen. Bratia a sestry, vytrvalá modlitba je prejavom dôvery a lásky. Prináša nám mnohé duchovné dary. V tejto spoločnej modlitbe prosme Pána, aby nám modlitba posvätného ruženca bola duchovnou silou a svetu záchranou. Budeme spoločne odpovedať: pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Otče, daj, aby všetci biskupi a kňazi rozjímaním o tajomstvách spásy v modlitbe ruženca nachádzali sílu plniť svoje poslanie. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Pozbuď všetkých veriacich, aby sa radi a často modlili. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Pozbuď všetkých veriacich, aby sa radi a často modlili ruženec. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Pre
Pre modlitbu posvätného ruženca zachráň svet od nešťastia a udeľ ľudskej spoločnosti pokoj i svornosť. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Daj, aby chorí a trpiaci našli silu i svetlo v pravidelnej a vytrvalej modlitbe. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Posilňuj všetkých, ktorí tvoria ružencové bratstvo nášho spoločenstva, aby boli horliví v modlitbe a v konaní skutkov lásky. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Daruj našim zomrelým večný odpočinok, aby sa v nebi radovali s kráľovnou posvetného ruženca. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože, vyslíš naše prosby a daj, aby sme na príhovor kráľovnej posvetného ruženca čoraz lepšie chápali tajomstva nášho vykúpenia skrze Krista nášho Pána. Požehnaný si, Pane Bože všetkého stvorenia, pretože sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb, obetujeme Ti ho ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Požehnaný si, Pane Bože všetkého stvorenia, pretože sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme Ti ho ako plod viniča práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Prosíme ťa, Pane, vypočuj naše prosby, ktoré Ti predkladáme spolu s obetnými darmi a daj, aby na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, Matky Tvojho Syna, žiadna prosba nebola márna, a každá modlitba bola vypočutá skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia, vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné ohlasovať Tvoju slávu, ktorá žiari zo všetkých Tvojich svätých a zvelebovať Tvoju lásku k nám, najmä pri spomienke na preblahoslavenú Pannu Máriu slovami jej chválospevu. Lebo na celom tvorstve si prejavil svoju obdivuhodnú moc a všetky pokolenia si zahrnul svojou milosrdnou láskou. Keď si zhliadol na svoju skromnú služobnicu a skrze ňu si nám dal pôvodcu našej spásy, svojho syna Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze neho klaniajú sa ti zástupy anielov a večne sa radujú pred tvojou tvárou. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď spoločne voláme na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán všetkých svetov, Tvoje sú nebesia i zem Tvojej slávy, a som na výsosti, ktorý prichádza na Pána. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti, preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvom nášho Pána Ježiša Krista. On prvá, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieba, vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás.
Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmŕtvych stanie vyznávam, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvych stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života, kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorý máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno duch svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedú k dokonalej láske. V jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Jozefom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie i na všetkých, ktorých Tvoje milosti odišli z tohto sveta a príjmi do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorí si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče, všemohúci v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. A teraz sa modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Otče náš, kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuvedi nás do pokušenia, ale zbav nás. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udiel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľadia na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša.
Modlíme sa. Pane, pri radosnej oslave preblahoslavenej Panny Márie sme prijali sviatostný pokrm. Daj, prosíme, aby sme nasledovali jej žiarivý príklad a horlivo spolupracovali na diele nášho vykúpenia skrze Krista, nášho Pána. Všetkým vám, milí spoluputníci, ďakujem, že ste prijali pozvanie túto skorú rannú hodinu, ale myslím, že by to bolo na škodu, keby sme si nechali uísť takúto príležitosť sláviť svätú omšu v samotnom srdci sanktuária. Deo gratias všetkým, aj Vladkovi a Ľudke, ktorí sa zapojili do bohoslužby ako lektori. Chcem povedať ešte niekoľko oznamov. To má na starosť Karolko, ale keďže je tu zakázané preskakovať ten múrik, tak to poviem ja. O 7 hodine budú raňajky. Sú dobrovoľné. Dobre. O 7 hodine. Zároveň v tomto čase o 7 príde ten pán s tým olejom. Nie motorovým, ale olivovým. Dobre. Čiže nepríde pre šoféra, ale pre vás, ktorí ste si objednali. Potom po raňajkách bude osobné ešte voľno. Na modlitbu môžete sa aj sem vrátiť alebo využiť ten čas, ako chcete. A potom o 9 hodine sa stretneme na recepcii a budeme odchádzať z hotela. Dobre, o 9 hodine. Ak nás náhodou niekto pozeral, neviem, či ste dali informáciu domov a sleduje nás cez webovú kameru, tak srdečne všetkých doma pozdravujeme. Ďakujeme, že ste sa s nami duchovne spojili. Putnici sú všetci v poriadku, usmievajú sa, teraz možno nie skoro ráno, a usmievajú sa dobre, výborne aj tam, takže sú v poriadku, nebojte sa a zajtra sa vrátime, už chystajte tie rezne, už sa putnici na ne tešia. Všetkým vám prajem ešte požehnaný zvyšok tohto pobytu tu vo Fatime, tých už len pár hodín a potom šťastnú cestu na ďalšie miesta, kam sa uberáme. Prijmite všetci požehnanie Pána s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Amen.